na začiatok by som povedal, že najdôležitejšie je v Trnave dobre vstúpiť do zápasu. Vstup do zápasu nám vyšiel, povedal by som, optimálne. Išli sme do vedenia. Žiaľ, potom sme prestali hrať a súper po našej veľkej chybe vyrovnal. Prostredie samozrejme Trnave je špecifické a musíme sa ešte naučiť tu hrať. Potrebujeme na to skúsenosti a čas. Potom prišla penálta, ktorá nakoniec rozhodla. Samozrejme v druhom polčase sme boli aktívnejší, vysunuli sme obranu vyššie. Náš pressing bol dostatočne agresívny, žiaľ z toho pressingu sme nevedeli prejsť do gólových príležitostí. A aj keď musím povedať, že mužstvo hralo do poslednej sekundy na doraz a urobilo fyzicky všetko, ale neboli sme schopní zápas otočiť. Musíme sa ďalej popracovať ešte na zakončení a na vedení útoku. Dobrý večer. Tak zápas sa mi hodnotí s veľkou spokojnosťou, pretože znova sme premešali mužstvo a v základnej zostave nastúpilo veľa mladých hráčov a priznám sa, že mal som trošku obavu z toho, ako ten zápas zvládnu, pretože viem, že tu na diváci sú dosť nároční a viem, že po jednej pokazenej lopte dokážu hráča znervózni. Našťastie tí chalani to zvládli celku dobre aj potom, ako tu dneska streda sa po našej chybe dostala do vedenia. Hráčov som upozorňoval na to, čo Štepanovský robí a v podstate presne to isté spravil a dostali sme z toho gól. Som rád, veľmi som rád, že tí chalani neznervozneli, že hrali to, čo sme sa dohodli a v podstate ten zápas sme otočili ešte do polčasu. Po polčase bolo jasné, že Dunajská streda bude sa snažiť vyvinúť tlak a som veľmi rád, že ten tlak sme ustáli a akurát, čo mi chýbalo, že sme nedali tretí gól, pretože možnosti sme tam mali. Nakoniec sa nám to mohlo vypomstiť, keď Pačinga z 3 metrov neprekonal ako Becha, že myslím, že Krešák mu to tam vykopol, takže hovorím, že som veľmi spokojný, pretože dneska sme nastúpili s mladým mužstvom a tí chlapci ukázali, že sú tu na to, aby robili dobré garde tým, ktorí dnes neboli nominovaní, alebo ktorí sedeli na lavičke a myslím si, že toto by mohla byť budúcnosť trnavského futbalu.